Dňa 18. septembra školská televízia TV Gym v aule školy predstavila prezentáciu o histórii gymnázia pod názvom Čriepky z histórie. História Skalického gymnázia bezprostredne súvisí s príchodom jeho zakladateľov, rádu jezuitov do Skalice. Od roku 1662 sa im podarilo otvoriť prvé triedy latinského gymnázia v menšom dome na námestí. Žiaci novozaloženého gymnázia boli rozdelení do troch tried: parvistov, principistov a gramatistov. Za prvého riaditeľa Skalického gymnázia v histórii možno považovať Skaličana Matúša Padelu, ktorý bol v spomínanom dobovom dokumente uvádzaný ako superior páter Matúš Padela. Jezuiti si svoju pozíciu v slobodnom kráľovskom meste Skalica upevňovali aj iniciatívou v majetkovej oblasti. Dostali do používania viaceré objekty na Podočnej ulici, ktoré mesto odobralo evanjelikom. Od roku 1693 sa datuje začiatok budovania nových objektov pre potreby školy na námestí, kláštora a kostola. Už v roku 1697 sa presťahovala do nových budov, takže možno od tohto dátumu situovať pôsobenie školy v budove, kde je sídlo dodnes. Po požiari v roku 1729 už o rok bola postavená väčšia a pohodlnejšia školská budova. Po zákaze činnosti rádu jezuitov v roku 1773 zostali na gymnáziu 4 ex-jezuiti, aby mohlo vyučovanie pokračovať. Gymnázium však stále upadalo a keď sa v roku 1784 prihlásilo len 30 žiakov, vtedajšia vláda ústav zrušila. Paulíni udržali ústav ako svoju súkromnú školu do roku 1786, lenže v tomto roku panovník Jozef II zrušil aj ich kláštor a vyučovanie prestalo úplne. Druhé zhruba polstoročné obdobie existencie gymnázia bolo veľmi nestabilné, kvalitnému štúdiu neprajné obdobie. Napoleonské vojny, zmeny v gestorstve školy, časté premiestňovanie z budovy do budovy, to všetko spôsobilo, že sa nepodarilo zabezpečiť takú kvalitu študentskej výučby i študentského života vôbec ako v predchádzajúcom období. Je to aj obdobie začiatku maďarizácie gymnaziálneho štúdia. Skalickému ústavu neprijala ani vrchnosť a tieto všetky spomenuté okolnosti spôsobili stagnáciu, ak nie úpadok úrovne štúdia, a zrejme aj preto zostalo celý tento čas gymnázia iba nižším typom takejto školy. Toto obdobie trvania Skalického gymnázia bolo síce krátke, no vzbudzovalo nádeje, že sa škola opätovne stane veľmi kvalitnou inštitúciou. Našla podporu u mesta, bola na dobrej úrovni finančne i materiálne zabezpečená, účinkovali tu kvalitní českí profesori. Podarilo sa uplatniť slovenčinu ako vyučovací jazyk. Nepriazeň politickej situácie však zmarila tieto nádeje. V nasledujúcich rokoch prišli do Skalice učiť lepší profesori, ktorým sa po dlhoročnom pôsobení podarilo zvýšiť úroveň školy. Výraznou negatívnou zmenou oproti predchádzajúcemu obdobiu bola skutočnosť, že sa vyučovacou rečou stala maďarčina. Mesto sa veľmi dobre staralo o vybavenie školy, popri nákupe rôznych učebných pomôcok sa výrazne rozšíril knižný fond. V roku 1874 bol založený podporný spolok pri gymnáziu. Spolok sa dokázal postarať aj o stravovanie chudobných žiakov. V roku 1893 sa gymnázium presťahovalo od františkánov do nových priestorov na námestí. Pomaďarčovanie ústavu však pokračovalo. V roku 1908 bolo Skalické gymnázium rozšírené na plný počet tried. Ku škole bol pristavený aj internát, pomenovaný Johanneum. Počas prvej svetovej vojny prebiehalo vyučovanie s mnohými ťažkosťami. Narukovali mnohí profesori, musel byť znížený počet vyučovacích hodín. Výrazne sa znížil záujem o mimovzdelávacie študentské aktivity. Zhoršil sa študijný prospech žiactva. V septembri 1918 začali maďarskí profesori nový školský rok, no pre chrípku bola škola v októbri zatvorená, vyučovanie sa znova začalo až v nových spoločenských pomeroch v Československej republike. Ďalšie historické obdobie existencie Skalického gymnázia možno rámcovať príchodom Šrobárovej dočasnej vlády do Skalice 6. novembra 1918.
Gymnázium vtedy pomenovali podľa Tomáša Garrigua Masaryka. Medzi prvými abiturientami bol aj neskorší národný umelec, operný spevák a zberateľ ľudových piesní doktor Janko Blaho. Po vzniku Československej republiky a ustálení Skalického reálneho gymnázia ako významného výchovno-vyučovacieho ústavu takmer pre celé Záhorie sa výrazne prejavila aj aktivita študentov. Začali sa prejavovať budúce osobnosti všetkých oblastí nášho národného života. Od novembra 1944 budova slúžila ako nemecká vojenská nemocnica. Od školského roka 1948 až 1949 sa začalo obdobie vedúce k ďalšiemu dočasnému zániku gymnázia. Na obnovenie gymnázia ako typu strednej školy so všeobecným vzdelaním bolo treba čakať do roku 1969. Činnosť strednej školy poskytujúce všeobecné vzdelanie s maturitou sa v Skalici obnovila až v roku 1958. V historickej gymnáziálnej budove na námestí už bola etablovaná po zrušení pedagogického gymnázia stredná poľnohospodárska technická škola. Na jar 1968 vyšlo prvé číslo školského časopisu Štafeta, ďalšie čísla začali pravidelne vychádzať až od školského roku 1974 až 1975. Pri jeho zrode bol terajší profesor gymnázia Jozef Špaček. Školský rok 1969 až 1970 priniesol významnú organizačnú zmenu, opäť boli zriadené gymnáziá. Gymnáziálnou sa stala od tohto roka prvá A trieda, ostatné pokračovali v trojročnej výuke podľa učebného programu SVŠ. V období existencie SVŠ sa vyučovali z jazykov okrem materinského najmä jazyk ruský, nemecký a francúzsky, ako aj jazyk latinský. Taktiež sa okrem obvyklých predmetov vyučovali také predmety ako filozofia, psychológia, logika, deskriptívna geometria. V prvom ročníku bol súčasťou výučby predmet základy výroby, ktorý študenti absolvovali v podniku ZVL. Na jeseň v roku 1970 sa riaditeľom gymnázia stal profesor Anton Vojtko, ktorý v tejto funkcii zotrval i po spojení Holíčského a Skalického gymnázia až do odchodu na dôchodok v roku 1977. Obdobie od spojenia gymnázií z Holíča a Skalice z roku 1973 po rok 1989 je obdobím veľkých premien školy. Hlavné však bolo úsilie výrazne zlepšiť materiálne podmienky v historickej budove pre potreby modernej gymnaziálnej výučby a získať pedagogický zbor pre náročnú prácu so študentami nielen v rámci výchovno-vyučovacieho procesu, ale aj v mimovyučovacích aktivitách, krúžkoch rôzneho zamerania, odbornými konzultáciami, exkurziami, krátkodobejšieho i dlhodobejšieho charakteru. Duch tejto náročnosti sa podarilo na škole udržať ako dlhodobú súčasť pedagogickej činnosti aj v ďalšej existencii školy. Škola začala novú tradíciu, usporiadala prvý reprezentačný ples gymnázia a odvtedy toto podujatie úspešne pokračuje každý rok. V škole začalo študovať približne 560 žiakov v 17 triedach. Ako výrazné novum bolo otvorenie jednej triedy 8-ročného gymnázia, čím prišlo k nadviazaniu pretrhnutej tradície 8-ročných gymnázií spred roku 1953. Značné množstvo žiakov sa zapojilo do vedomostných, tvorivých, športových a interpretačných súťaží, či už vo forme predmetových olympiád, SOČ a podobne, v ktorých sa úspešne pokračuje dodnes. Ďalší školský rok 1996 až 1997 priniesol do dejín školy významné personálne zmeny. K 1. septembru 1996 rozviazal pracovný pomer doterajší riaditeľ inžinier Jaroslav Vyroubal a tak sa prvou ženou na tomto poste stala Eva Kerekešová.
V školskom roku 2004 až 2005 sa funkcie riaditeľky ujala Božena Stúpalová. Za svojho štatutárneho zástupcu potvrdila Ivana Hnáta a druhého zástupcu Vladimíra Podolu. Školský rok 2006 až 2007 privítalo 570 žiakov školy, čo je v histórii školy najvyšší počet študentov, akých kedy škola mala. Deň 8. jún 2010 je dátumom vzniku vlastnej gymnaziálnej televízie. Pričinili sa o to študenti vtedajšej Príjmy, najmä Patrik Blažovský, Štefan Mišák, Matej Kunák. Postupne sa k nim pridali ďalší študenti a TV GIM úspešne pracuje už 3. školský rok. Pre TV GIM Ivana Biskupišová.